Ahojte všetci, vítajte v ďalšom dieli na káve u Mareka. A mojím dnešným hostem je Marián Štefurík. Vítaj, Marián. Marián, mesiac už ty starším. Ty si odo mňa starší, ale nie si tu kvôli tomu. Mám k tebe úctu, nie preto, že máš toľko rokov, koľko máš, ale preto, že si skvelý človek. Napriek tomu mi nedá. Ako ty vnímaš mladú generáciu? Vnímaš ju nejak pesimisticky, alebo boli ste lepší, keď ste boli tak, v takom veku, ako si tu dnešní 20-tníci, 30-tníci? Ja myslím, že každá doba má dobrých ľudí a aj zlých ľudí. Ja si myslím to isté. Ty pochádzaš z rodiny, ktorá je pomerne známa. Nie len u vás zborové, lebo ty si zborovčan, ale aj v širšom okolí. Z koľkých súrodencov vlastne pochádzaš? Z 8 súrodencov. Traja už nežijú, traja bratia mi zomreli. Z 8 súrodencov. Bolo to ťažké, keď si bol malý? Alebo? Tak určite to bolo ťažké. Mama sa natrapila, lebo nebolo jak dnes nejaké myčky a pračky a všetko musela robiť ručne. Ťažká doba bola určite. A nebolo toľko vymoženosti, jak dnes. Ani možno toľko plaču, jak dnes. Ani toľko plaču. Ale zase bola veselá doba. Dnes, keď spomínam, tak toto je určite mládež, toto nezažila, čo my sme zažili. Vzúctva a také veci. Ja si spomínam na toho tvojho jedného brata, ktorý minulý rok už odišiel do večnosti. A bol Hilar. To Dominikán, brat Hilar. To bolo jeho reholné meno. On sa volal vlastným menom? Jozef sa volal. Jožko sme ho volali. No a on bol výnimočný v troch oblastiach. Skúsme opraviť či nie. Poprvé bol výborný futbalista, pomerne do vysokého veku, tak ako ty, o chvíľu o tom budeme hovoriť. Po druhé, mal vynikajúcu pamäť. Skvele si pamätal dátumy spred niekoľkých rokov, presne čo sa v ten deň stalo. A po tretie, počúval metalovú hudbu. Tak no, poprvé, pamäť mal no, neobyčajnú. Ja, pán Boh mu naložil toľko, čo asi mne zobrali. Ja neviem, čo pred týždňom bolo. On pamätal do 10, do 20, do 30. A pamätal také súvislosti, že aké počasie bolo, či svietilo slnko, či padal dážď. Futbal hral ako... Hral dlho, ale už len ako neamatérsky, ale... V podstate už iba tak, iba s kamarátmi, ako taký rekreačný futbal. Rekreačný, hej. No a tretia čo? Počúval takú tvrdú hudbu. Hudbu mal rád jednu skupinu, Deep Purple, tá sa mu veľmi ako keby bola nejaká súťaž, tak od nich vedel od A do Z všetko. A bol na ich koncertoch, na spústa ich koncertoch, takže ako metalovú možno nie, ale tu konkrétne Deep Purple skupinu mal rád. No a teraz tvoja rodina, ktorá sa tak rozrastá, koľko máš vlastne teraz, ty máš koľko detí? No ja mám 4 deti a 11 vnúčat už mám. 11 vnúčat. No a máš určite tolerantnú manželku? No, tá musela byť tolerantná. Aj musí byť tolerantná. Musí byť tolerantná. No, manželku mám vynikajúcu. A to je skvelé. A teraz prichádzame práve preto, že k tomuto bodu hovoríme o manželke, pretože tvoj život je spojený s futbalom a nie s hociakým. Deti, neviem, či si niekedy počul, keď mi príde smiešno, minule som počúval deti v škole a oni o svojich rovesníkoch hovorili, ty si legenda. No a ja by som chcel povedať im, tým deťom, aj všetkým ostatným, že ty si legenda žijúca. A nie, hovorím to iba tak, ale pri všetkej tvojej skromnosti, s ktorou ťa každý pozná, si myslím, že si človek, ktorý zažil s futbalom veľa. Dokonca teraz si práve prišiel zo zápasu, derby, Dlhá Lúka zborov, ako skončilo? 6-0 sme prehrali. Nie sa s tým chváliť. No ale ja som počul zo zakulisia, že si podal skvelý výkon a no, že keď tá hra bola úplne iná, keď si prišiel na hraciu plochu. A viem, že ty by si v podstate postavil zo svojej rodiny možno aj takú futbalovú jedenástku. No, tak je už 11 vnúčat, no. Niektorí si nevedia chodiť, tak... Ale viem, že tvoje vnúčata hrajú futbal takisto aktívne. Aj tvoje deti, švagrov, teda zaťovia sú futbalisti. Taká športová rodina, no. Jeden futbalista bol, jeden hokejista. No a dvaja vnúci hrajú v Bardejove. Ako už poloprofesionálne.
už 14 ročný a ešte jeden 10 ročný. Koľko si mal rokov, keď ty si hral, začal hrať futbal? Ja som začínal v Zborove, som ako 13 ročný už za žiakov. No a postupne bol som potom v Bardejove v doraste. U mužov som bol v Bardejovskej Novici, druhá slovenská národná liga sa hrala na vodnom Zborove. Boli obdobia dobré, zlé, tak jak všade. No ako som spomínal, ty ešte stále hraješ. A môžeš povedať mi, koľko máš rokov? No 65 slabých. 65 rokov a stále aktívne hraješ. Ja by som povedal, že ty si najstarší aktívny futbalista na Slovensku, ktorý hraje súťažne. Je tak? No ako neviem, neviem. Nevieš o nikom inom, ale ani ja neviem o nikom inom, ale je veľký predpoklad, že to je tak. Môže byť, no. No, tak to je úplne skvelé. No a ja keď som rozprával s tvojim synom, tiež Marianom, minule, že keď ideš na výmenu bedrových klubov, a on mi povedal, že oco ešte nejde na výmenu bedrových klubov, pretože on sa ešte súťažne hrať futbal. Tak dokedy chceš hrať súťažný futbal? No, tak a neriešim to, že dokedy. No, tak teraz je taká dosť bieda v zborovskom futbale, no tak treba tam, idem pomôcť. No, tak... No, vidíme, no, že dokedy zdravie dovolí. Ja dúfam, že tá bieda nebude trvať dlho, pretože vy ste mali veľké výročie teraz v Zborove. Koľko ste to mali rokov? 100 roky, 100 ročníca 100 rokov futbalu bola, hej. Založenia futbalu v Zborove. No. Neuveriteľné číslo. A viem, že ty si bol hlavný organizátor. No, nie, tak pomáhal som už. Pomáhal si. Hej. Zase skromne si pomáhal, ale myslím, že... 50 rokov hrám, no tak... Takže priťahli ste nejaké legendy do Zborova? Áno, priťahli sme, hralo Slovensko, bývali futbalisti reprezentančné Slovensko. Akcia vyšla dobre? Dobre, vyšla akcia dobre. 4-2 sme prehrali, akurát počasie nevyšlo, no bolo teplo 2 mesiace a jak prišiel ten termín, tak počasie zle bolo. No. Marian, ty nie, že len vyzeráš mlado, chápeš, a ma s tým vytáčaš. Viem, že keď hráš na nejakom turnaji, všetci ťa chcú mať v svojom družstve. Povieš mi toto tajomstvo, prečo? Tak, neriešim to tak isto. Ja neviem, aké tajomstvo, no tak nejak genetické možno dačo, ja neviem, čo všetko v tom je, že organizmus ešte chce, tak ide. Neviem, čo len organizmus, ale ty nielen fyzicky vyzeráš dobre, ale aj mentálne. Mnohí mladí dnes trpia rôznymi duševnými chorobami. Vedel by som im povedať, čo majú robiť, aby vyzerali mentálne a fyzicky tak ako ty v tvojom veku? No tak asi robiť si ťažkú vedu z ničoho v dnešnej dobe. No to tie mentálne, asi psychické poruchy sú neviem, v tej dobe asi ten životný štýl nejaký prehnaný. Každý všetko chce, každý, ja neviem, túži po niečom. A pritom... Troška sa uskromniť a ako nerobí si ťažku zo života. Tak ja poviem o tebe, čo ja si myslím. Ja si myslím, že skromnosť, radosť zo života a túžba robiť dobro, to ťa charakterizuje. A, no, a možno aj dobre ako za zemie rodine. A dobre rodine za zemie. Tak ja mám troch záťoch. No a ako vychádzame perfektne aj s ich rodinami a s deťmi parádne vychádzame, no s vnúčatami, tak možno aj to veľa robí. Aj to veľa robí. No a ja myslím, že tento rozhovor pomôže aj iným a teda verím k tomu a dúfam, že tvoj optimistický zmysel pre život pomôže aj nám nabrať inšpiráciu aj v ťažkých časoch. A ja ti ďakujem a pevne verím, že sa stretneme znovu, Marian. Veľká vďaka. Díky aj ja za pozvanie.